Medzinárodný deň detí sme naplno oslávili aj v Zlatých Moravciach. V nedeľu 3. júna sa v areáli mestského štadióna uskutočnila veľkolepá oslava s bohatým kultúrnym programom. Pripravili sme si množstvo zaujímavého programu, ako sú napríklad ukážky hasičov, mestských policajtov, alebo z poisťovňa Dôvera sem prišla nám ukázať svoje ukážky, kde vlastne tvoria aj deťom na ruky rôzne zranenia, ktoré vyzerajú veľmi autenticky a živo. Program na hlavnej tribúne začala vystúpením Šmoulov, zábavno-tanečný program, kde tanečníci sa stali minulý týždeň majstrami Slovenska v hip-hope. Pred nimi sa predstavil ešte kinologický klub Zlaté Moravce Pes náš kamarát pod vedením doktora Jozefa Palušku. A po nich vystúpia tanečníci z Centra Vondého času Old School Brothers a úplne na záver bude bubnová show z Nitry. Podujatie otvoril primátor Dušan Husár, ktorý deťom poprial k ich sviatku všetko dobré. Hlavne pre naše deti chcel by som im popriať pekný život vo svojich rodinách. Samozrejme rodičia, aby sa o ne poriadne postarali, pretože nie všetky deti môžu v takomto prostredí, ako naše deti na Slovensku vyrastajú, a aby takéto príjemné prostredie pretrvávalo aj naďalej a aby detičky sa cítili dobre, nielen počas Medzinárodného dňa detí, nielen v našom meste, na celom Slovensku, ale v podstate na celom svete. Bodaj by sa naplnilo toto moje prianie. Deň detí sa v Zlatých Moravciach neoslavoval len na zemi. Mesto si tento rok pripravilo i jednu zaujímavú novinku, vďaka ktorej si ľudia mohli tento deň užiť doslovne v oblakoch. V rámci celého dňa sme si pre návštevníkov Dňa detí pripravili lety nad Zlatými Moravcami, ktoré sú spoplatnené. A teda let trvá nejakých 15-20 minút a teda môže si pozrieť Zlaté Moravce z táčej perspektívy. Atmosféru celého podujatia dotvárali rozmanité predajné stánky, ako aj kolotoče, roztrúsené po areáli štadióna. Toto všetko spolu s hlavným kultúrnym programom vytvorilo neopakovateľný zábavný deň pre malých i veľkých.